Nachádzam sa v Tatrách, tu za mnou, vám ukážem, ako môžete vidieť, je taký medvedí strom. Je to naše také obľúbené miesto, kde dávame každý rok fotopasce. Môžem vám tu strihnúť nejaké videá medveďov, ktoré nám tu nachodia. Zatiaľ vidno tu pobehané len od jedného vlka, vám to môžem tak prepnúť dole. Tu sú také stopy, tu vidno, jak prešiel vlk. Od medveďov ešte zatiaľ nevidno žiadne stopy, ale tak už je najvyšší čas, aby sa prebrali. Do rúk sa mi dostala nová fotopasca na testovanie, vám ju ukážem. Jedná sa o fotopascu Santec solárnu. Je to 4K 50 megapixelová fotopasca. Tu som si ju namontoval už na strom. Dobíjajú trochu slabo. Vlastne na taký držiačik som to tam namontoval. Je to jedna z prvých fotopascí, ktorú ideme testovať, keďže sa zbavujeme tých starých HC 900 fotopascí, ktoré nemali ani 4K video, ani nič. No ale táto fotopasca oproti iným má také vykradnuté menu. Človek tam veľmi toho nevidí, ale uvidíme proste funkčnosť, keďže cena je tam celkom priateľná. Tak vyskúšame ju v teréne. Nesvieti ani zatiaľ, že plné dobíjanie toho soláru, ale iba zelená, keďže tu na hore vám môžem ukázať. Je dosť taká ešte hustá koruna, ale neviem tú fotopascu lepšie založiť. No nič, vrátime sa tu po určitom čase a uvidíme, ako si bude viesť tá fotopasca, keďže ona má len batériu. Všade písali na internete, že má 2600, 2400, ale na obale a vlastne tu, keď môžete vidieť, neviem, kde to bolo, je napísané len, tu, keď môžete vidieť, je napísané, že má len 2200 batérku vstávanú. Idem sa presunúť ešte na druhú lokalitu, ku takého starého pralesa, ku Limbe, a tam budeme zakladať už solárnu fotopascu, ale s oveľa lepšími parametrami, aj čo sa týka ovládania menu, aj výdrže. Tak ideme zatiaľ hore. Zatiaľ vám stihnem tie videjka tých medveďov, kým ja sa presuniem na nové miesto. Nachádzam sa už v pralese a tu vlastne idem montovať tú fotopascu. Jedná sa o druhú fotopascu. Je to tiež solárna, ale táto je... Vám ju ukážem. Taká tuná je to Wildlife Block Solar Elite. Odkaz vám dám dole do videa. Tieto fotopasce vlastne sme si objednali priamo od výrobcu. Táto už má vstávanú batériu 4600, takisto idú 4 tužkové baterky. Ale ďalšia výhoda je to, že keď človek si ju namontuje, dá sa pripojiť cez Wi-Fi. Tak ideme namontovať a potom vám ukážem detaily. Tak, teraz zoberiem telefón, pripojím sa na ňu. Tu vidno ku kamere. No a tak vlastne už tu vidíte na displeji priamo na telefóne, ako bude vyzerať scéna. Človek si tu môže iba tak teraz vlastne oprieť telefón a môže trochu ju hýbať, vám to tam ukážem. Hop. A si to nastaví proste ako chce. Vidíte, hore, dole. Tak, keď sa zavrie. Takže teraz môžete to aj vidieť potom na tom displeji, ale tu na vám to ukážem hore. Vy si dokážete hneď pozrieť, že nech sa teraz zaostrí tá kamerka. Že vlastne nabíja ten solár. Neviem, jak by som vám to prepovedal, že by vám to ukázalo.
A teraz, no vidíte tu na hore v pravom rohu už je ikonka, že dobíja sa. Sice, neviem, tu vám ukážem tak hore. To je dosť takéto všetko tiež hušťava. Takže toto ani nejaké priame slnečné lúče na to nebudú dopadať. Ale uvidíme. Má to 4600 baterku zabudovanú. Dneska je 12.3. A vlastne sa tu vrátime po pár mesiacoch a uvidíme, že dokedy vlastne tá fotopasa fungovala alebo bude fungovať aj pri takých podmienkach. Tak ako môžete vidieť, fotopasca už je namontovaná, nachystaná. No a uvidíme výsledky, čo sa nám podarí tu natočiť v takom vysokohorskom pralese. Uvidíme sa zase niekedy u ďalšieho videjka. Čau, čau.